Takže jo, zdravím vás Koka po 7, teda Rantirix, sorry. Zdravím vás Rantirix a dneska vás tu vítam u nového videjka. Ideme si zase zahrať Roblox. To sa doma, tak som si povedal, že idem natočiť ďalší opening. Sice teraz to bude opening 100 kľúčov. Jej! A nie hociakých, ale Tech World Tendor Pet Simulator 99. A sorry, bo mám natku, no. Tak čo už, no. Tak vie, že v Tech Worlde je vlastne, v Tech Worlde je vlastne čestka, kde vlastne je, no, táto čestka a my spoločne s týmto mamičkou a troška som si vylepšil inventár. Ja mám Cyborg Capybara, čo som kúpil za 5 miliónov, potom Diamond Catku, Super Capybara, to už mám, Capybara, normálna, takže máš všetky 3 a Black Hole Angelus, čo má 5 miliónov, čo je docela dobré, však prečo nie. A takže dneska si budeme otvárať, toto si môžem dootvárať, 110 kľúčov. A tam teda 40 týchto hodín. Takže by som rovno začínal s týmto. Tak, dobre. Tu viete, z minulého openingu to nič nepadajú tu. Hovadinky takéto. A ja už som v poslednej aréne, čo v Pet Simulator 99 je. Jo, Voice Spiral, je to tam mega. A pridali nám takéto nové vajíčka a kopu nových vecí. Jo. Pozrite sa takéto vajíčka, kámo. Ja už som jedno mal. 16 miliónové. Ja už som jedno mal. Ja som si kúpil tento Star Trek Pack. Vidíte, že mám ten The Expert Pack. A tu, kámo, tu keby som mal nejakých 10 000 robuxov, keby som si dokázal našetriť. Kámo, urobím opening z tohto a možno nám padne Titanic Richketa alebo Huge Richketa. A možno aj viac. Jo, a hoverboardy mám takéto. Jo, hot dog, tak. Keď chcete si ma vypridať do friendov, kľudne pošlite nejaké gemisky, na Nick Rantirix. Ja za hocičo vás si pridám toto, ale musí to byť na tej 140k, jo. Ja tuto máte Nick Rantirix. Toto je moje meno, Rantirix. Toto som ja. A keď chcete, môžete mi kľudne niečo poslať, ja si vás pridám rád do friendov. A my ideme pokračovať na videjku, takže začneme s týmto hľadať ľahká takýmito 40 týmto spinny wheel, a ideme hneď na to. Dúfam, že padne niečo dobre. Huge. Okay. Dáme kopu dobrých vecí. A to bolo všetko. Takže jo, padne nám takéto čestka, počkajme si ho 8 krát hneď, a to je toto.
Ako sa otvoríme. Niečo sa nechalo, a čo je nechalo? V tom ďalšom openingu môžeme sa otvoriť tieto tu. Takže ideme na otváračku týchto 100 krát. Takže držte mi palce, keď upadne hýl, budem robiť súťaž o šutek chodilku. Budeme to házať tak a sem veci. Dády. No, prečo sa mi gromí? Fortune. A Charmstone, to je dobré. To je lepšie ako by mám tých. Možno nám aj padne hýl z týchto 100. To sa vlastne dobré ako ženčenky. Takže preto sa tam viac uplatí. Len stať do tohto. Samozrejme môžu vám padnúť aj takéto očky. Proste sa teraz nepochopil. To proste robím na zemi. Dobre. Samozrejme, keď chcete niečo aj z browsersu, tak kľudne napíšte. Ako sme to nebavili. Pochodiť to. Ďalšie, kámo. Lol. Podľa mňa máte aj väčšiu šancu na výhru. Podľa mňa. Neviem. Ale pre informáciu, ja som do toho investoval asi 10 miliónov do tých kľúčov, jo? Pozrite sa sem. 6 miliónov. Ja som aj 110, jo? Okolo 10 miliónov. Okolo 10 miliónov to určite bude. 110 miliónov. No 110 kľúčov. Akšie. Toto boli hrozne najžiaci, napríklad teraz. Fakt. Tak my chceme Juťa, aby som robil explodovku súťaž. Ej. Aj. No to pohode, keď si nám padli. Musím stať na tým, či čo? Fuck. Kámo. Čo legendárne veci. Takže prečo nie ešte na kosti sa mi to hodí? Kámo, tu mám 5 miliónov. Čo? Kámo, tak toto je polovička z tých kľúčov. LOL. Kámo. Počkaj, musím sa vynášať. O tak, toto hovadinku nám tu pridali. Ho? 2 milióny, kámo, to sa nám počal. Toto by som tam dal, no. Toto sa dá sa oproti predať, no. Toto. No hej. Kámo, lol. Mi to padlo. Kámo, ešte raz, keby mi to padlo,
Skúrne dvakrát. Tak urobíme na to extrémny profit. No, to tak. Kde je to konec to hlavne? Šup. Ono na to je niekoľko percenta šanca, počkaj, pozrieme si. Počkajte. Koľko je? Percentná šanca. Asi otázníky, ne? Jak to za mnou spadlo. Toto nám tiež spadlo. To je všetko. No, asi otázníky. Ja to predám za 4 milióny. Ešte niečo? Ok, česká. Exotická. Ďalšia, dodaná. No, lol. Vieš čo? Dobre. No šúpaj, to chcem. Teraz rovnať? Tady veci červené. A to všetko. Dokáže zatiaľ v pohode veci, jo. Zatiaľ pohoda. To nepadlo, lol, zase. No, zase. Padlo nám to už raz, ne? Ak áno, tak mi to dajte dole do komentárov, jo. Asi nám to padlo. Hej, lebo toto som mal dokonca 3-krát, ne? Ja neviem. Dajte mi to tak vedieť do komentárov, že či mi to padne 1-krát alebo 2-krát. Alebo 3-krát. Akože keď ešte dostaneme raz, tak túto, počkajte, kde to je? Túto hovadinku, túto hovadinku, keď dostaneme ešte raz, kámo. Budem, počujte. To mám teraz 3 veci, čo nám padli. Čo ako je to? To sú dobré, mytické. Ďalšie. Ďalšie 3. To je iba jedno. To nevadí, to je vôbec nevadí. Dobre. A tie pošli sa oplatí akože zbierať, lebo
potom pôjdete tu, dáte upgrade potionov a ďalší. Vidíte, aký ranec ich mám? A to mám iba z openingu číslo. Týchto môžem mať 86. Týchto napríklad teraz môžem mať takto. Chápete, proste, nie že urobíte na tom profit, ale že budete mať ako. Ja si pozriem, ako nám to ešte zbieva. Ešte 49 kľúčov, takže už sme polovine. Zapojené, jeden kľúč. Ale dúfam, že pani hneďka, ne? Ak padne, tak budem extrémne rád. Ale že extrémne. Alebo tá jedna ovadí niečo nepadlo. Zatiaľ oldbook, fakt. Všetko dobré, akože fakt. Zatiaľ dám úcem, istom pokojne. Vlastne nemám, chápete, neužitočné veci. Tak už tak dobre neviem, ale viem, že tento pes, vidíte, není. Preto ho mám, vidíte? Takže ako sa 1D, tak to proste je. Proste, že zmizne. Ja to tak neviem robiť, ale proste viem, že to ide. Takže chápem, je to sketchcord, akože Ludo Cord, ja tomu budem hovoriť, lebo to je cutscenka ešte. Ja to nazývam Doodle, lebo to je, chápete, ten dohral ešte OG Pet Simulator X a pridali Doodle svet a viete, tak tam mám. A podľa mňa, že získame nejaké veci hodnotia aspoň polky, toho ani nie možno. Ani nie. Máme 31, ok, dáme to ešte. Poďa ešte do červené, mythical. Ono sa to inak dá použiť, počkajte, neskúšam. Ale to sa neoplatí. Keby ten gift mal aspoň väčšiu hodnotu, tak nepoviem. Viete ako tých 5 miliónov, ale keď to má že akože pod 5 miliónov, tak sa to neoplatí. Tak ešte raz som mal škoda. No takéto veci sa hrozia chodem na ťažený napríklad TNT crate. Keď im dáme nejaké TNT alebo TNT crate alebo neviem takéto alebo konžare ak je tak dole, dajte mi vedieť dole do komentárov a ja plne od vás to akceptujem. Takže ten kto má záujem, tak kľudne berem. Berem buď podrep alebo férové. Napríklad vy neviete, vy mi tu dáte v hodnote 600k, budete tady napríklad 500k, alebo mi dáte, že 600k, a budete sa, že dáte mi to za 600k. Na trku už neberiem. 610, keď tu bude, tak fajn 10k, to už.
Všetky také tvrdohlavy, no. Tak čo, no. Darčeky, to sa otvoríme. Také tie darčeky a large gifty a také hovadinky, čo sa dá otvoriť, tak to otvoríme. Ešte mám dnešné videjko. Koľa to je, to je nič. 42 miliónov, dá sa, pohode. Mne sa mi hrozne páči, ne? Takže keby mi stalo, že by som to dostal dozrať. Víte, není čas, či čo. Okrem toho zbyla ešte 11 posledných kľúčov, takže držte mi palce, nech stihne niečo pomím. A ak budem mať také záujem o takéto videjka, že bude otvorené napríklad 500 takýchto kľúčov naraz, tak dajte mi určite vedieť do komentárov. Neviem, bude to zľavé videjko, ale tak keď to budete chcieť, tak kľudne natočím. Ja zohnám gemy a natočím video. A hovorím, keby ste ma chceli podporiť, tak ukazujem ešte raz Nick Rantirix. Takže kto by ma chcel podporiť hocičím ako exkluzívku alebo gemami, budem rád za každý gem. Takže no, každý gem sa hodí. Dobre, ešte budem odpočítať. 4, dobre. 4, 3, 2, 1. To bylo extrémně dobré. A poslední, prosím, tajný Asphalt Farm. Dobre, takže už sa blížime ku koncu videjka. Bude ešte si otvoríme toto. Tak. A toto je pre dnešné videjko všetko. Ďakujem, že ste ho dopozerali. Dúfam, že sa vám videjko ľúbilo a pre takéto ďalšie openingy dajte mi like, odber a čau. Vidíme sa v ďalšie videjko.